Pri výbere predmetu podnikateľskej činnosti sa v prípade remeselných a viazaných živností, ktorým sme sa venovali v predošlej videoprezentácii, stretnete s pojmom odborná spôsobilosť. Čo si máte pod týmto spojením predstaviť a ako sa splnenie tejto podmienky preukazuje? Môžete podnikať aj bez splnenia odbornej spôsobilosti? Odpovede na tieto otázky sú predmetom tejto videoprezentácie. Živnosti sa rozdeľujú na remeselné, viazané a voľné. Odbornú spôsobilosť budete potrebovať preukázať v prípade remeselných a viazaných živností. Na získanie akejkoľvek voľnej živnosti stačí splniť tri všeobecné podmienky. Mať viac ako 18 rokov, byť spôsobili na právne úkony a byť bezúhonný, čo znamená, že nesmiete byť odsúdený za umyselný trestný čin, ktorý súvisí s predmetom podnikania, čo sa preukazuje výpisom z registra trestov. V prípade právnickej osoby tieto podmienky musí splňať štatutárny orgán, napríklad v spoločnosti s ručením obmedzeným konateľ. Ak sa rozhodnete podnikať ako murár, tesar či zlatník, a teda ak sa zaujímate o vykonávanie remeselnej živnosti, musíte byť vyučení v odbore. Zoznam remeselných živností nájdete v prílohe k živnostenskému zákonu alebo na stránke podnikajte.sk či na stránkach ministerstva vnútra. Odborná spôsobilo sa v tomto prípade preukazuje výučným listom alebo iným dokladom o riadnom ukončení príslušného učebného alebo študijného odboru. V prípade, že takýto doklad nemáte, môžete uvedené doklady nahradiť buď výučným listom alebo iným dokladom o riadnom ukončení príbuzného odboru a dokladom o absolvovaní minimálne jednoročnej praxe v odbore alebo minimálnej dvojročnej praxe v príbuznom odbore. Ďalej vysvedčením o maturitnej skúške a dokladom o vykonaní potrebnej praxe, diplomom o absolvovaní vysokej školy v príslušnom odbore a dokladom o vykonaní potrebnej praxe a ostatnými dokladmi, ktoré uvádzame. Pri viazaných živnostiach nie je preukazovanie odbornej spôsobilosti také jednoznačné ako pri remeselných živnostiach. Tí z vás, ktorí uvažujú o získaní živnostenského oprávnenia na činnosť, ktorá sa považuje za viazanú živnosť, si nájdú potrebné informácie v prílohe k živnostenskému zákonu alebo na portáli Podnikajte.sk. Tu nájdete zoznam jednotlivých viazaných živností spoločne s informáciami o dokladoch potrebných na preukázanie odbornej spôsobilosti. Napríklad pri vykonávaní realitnej činnosti je to buď diplom o ukončení vysokoškolského vzdelania ekonomického, právnického, stavebného alebo architektonického smeru alebo maturitné vysvedčenie a 5 rokov praxe v odbore. Čo môžete robiť, ak nesplňate niektoré z podmienok odbornej spôsobilosti a predsa chcete v podnikaní vykonávať činnosti spadajúce pod nejakú remeselnú alebo viazanú živnosť? Riešením je ustanovenie zodpovedného zástupcu, prostredníctvom ktorého zabezpečíte odborné vykonávanie vášho podnikania. Zodpovedný zástupca musí byť zamestnancom podnikateľa, okrem prípadov, ak je zodpovedným zástupcom manžel alebo manželka podnikateľa, alebo podnikateľov súrodenec alebo príbuzný v priamom rade, čiže rodič, dieťa, starý rodič, vnuk, vnúčka a podobne. Zodpovedným zástupcom a zamestnancom zároveň musí byť aj spoločník alebo člen právnickej osoby, napríklad spoločník v SROčke. Zodpovedný zástupca samozrejme musí splňať všeobecné i osobitné podmienky prevádzkovania živnosti a musí mať bydlisko na území Slovenskej republiky. Pri výbere zodpovedného zástupcu musíte byť veľmi obozretní, pretože ak je ním váš zamestnanec, nemôžete s ním ukončiť pracovný pomer, pokiaľ si namiesto neho nenájdete odborne spôsobilú náhradu. Veríme, že ste získali základný prehľad o tom, ako sa preukazuje odborná spôsobilosť v prípade remeselných a viazaných živností. Ďalšie užitočné informácie o tejto problematike môžete nájsť na nasledujúcich odkazoch.